Music Nutrition. Nachádzame sa v Žiline, sme na sídlisku. Ako sa volá toto sídlisko, Andrej, prezraď mi? Sídlisko Hajk. Sme v novom fitness centre, ktoré aktuálne pripravuje na otvorenie Andrej Mozolani. Ja som niekoľkokrát na našom webe spomenul, že Andrej nie je len skvelý promotér súťaží Mozolani Classic, aktuálne aj Mozolani Pro Classic, ale aj je to biznismen, ktorý vlastne investuje do fitness center, ktoré sa nachádzajú nielen v Žiline, a prakticky po celom Slovensku. Poďme najprv rozprávať, Andrej, o tomto novom fitness centre a potom sa vráťme k našej obvyklej téme Mozolani Classic 4. Určite každý vie o mne, že keď jednu vec skončím, ďalšiu začnem, ale samozrejme tú vec musím aj dokončiť. Vždy si hľadám aktivity, ktoré súvisia s tým portfóliom činností, ktoré zastrešujem. A dlho sme uvažovali nad tým, pretože v Žiline sa nachádzajú tri veľké kľúčové sídliska, Solinky, Vlčince, kde už fitness centra máme. Ostávalo nám tretie najväčšie sídlisko, ktoré má 12 000 obyvateľov, a to je sídlisko Hajík, kde sme chceli takisto pôsobiť a rozhodli sme sa teda, že aj na tomto sídlisku si otvoríme fitness klub. Ten trend sa mení, tá doba sa vyvíja, takisto tomu prispôsobujeme aj tie fitka. Každá doba má svoje špecifika, mení sa záujem klientov o jednotlivé segmenty v tých fitness centrách. Tak ako pred niekoľkými rokmi frčala zumba, frčal table aerobik, takisto teraz sa tie trendy menia, viac to ide do tých crossfitových vecí. Je záujem o ten funkčný tréning a to bude inovácia tohto nového fitness klubu, kde teda chceme byť trendoví a v Žiline teda si myslím, že ten trend určujeme už niekoľko rokov. Ak nie 10 ročí, pretože sme tu skutočne dlho, takže v tomto novom fitku máme takú novinku, ako jediný v Žiline budeme v krytej alebo teda v uzavretej časti realizovať funkčný crossfitový tréning na špeciálnych strojoch. A späť k tej otázke tvojej, teda, že kde sa bude fitko nachádzať. Fitko otvárame 25.11.2013, čo už je o niekoľko dní, a bude sa nachádzať na sídlisku Hajík v Žiline. Ak to nie je tajomstvo, vedel by si už teraz mi prezradiť alebo prezradiť našim návštevníkom, poslucháčom, divákom, čo bude stať jeden tréning, aká je tvoja marketingová predstava, čo sa týka toho nového fitness centra? Tak záleží to od dopytu. My každý mesiac v každom tom zariadení máme nejaké akčné ponuky, kde teda snažíme sa získať aj nových klientov. Ceník nebude sa nejako vymýkať tomu štandardu, ktorý je v Žiline. Skôr budeme patriť do tej priateľnej cenovej skupiny. Naše fitness kluby nepatria medzi najdrahšie v Žiline. Sú v tej cenovej relácii priateľnej. Máme fitness klub na sídlisku Vlčince, kde sú najnižšie teda vstupy v rámci Žiliny. Potom máme ten druhý fitness klub, kde sú priemerné ceny v rámci Žiliny. A v tomto novom klube samozrejme tie ceny budú porovnateľné s tými cenami, ktoré majú konkurenčné zariadenia, a určite ich neprestrelíme. Skôr na začiatok môžem spomenúť tú štartovaciu akciu, kedy sa bude ponúkať trojmesačné členstvo za zvýhodnenú cenu 59 eur, čo je na 3 mesiace neobmedzeného cvičenia skvelá cena po dodržaní tých podmienok v rámci tej akcie. O tej akcii samozrejme si fanúšikovia môžu prečítať na webe alebo na fanpage. Ak budem tu, tak určite sa prídem pozrieť na to otvorenie. Ty si ma sprevádzal po fitness centre. Oceňujem veľký priestor, oceňujem vybavenie. Na čo ty by si chcel potenciálnych záujemcov o cvičenie v Žiline upozorniť? Tak jednoznačne sme známi tým, že poskytujeme ten nadštandard v podobe poradenskej a trénerskej činnosti. Ja robím, alebo robil som trénera od roku 99, keď si zoberete, že to je takmer 15-ročná prax, ktorú si myslím, že v rámci Slovenska aj čo sa týka výsledkov nemá len tak hocikto. Tak to je práve tá časť, ktorá je v Žiline pre nás top. Dokážeme poradiť začiatočníkovi, dokážeme poradiť skúsenému pretekárovi, ktorý súťaží v kulturistike, vo fitness,
A takisto nemáme teda problém, ako som už povedal, poradiť aj úplnému začiatočníkovi. Čiže naše také gro, to, čo mu teda dokážeme dať tú najväčšiu pridanú hodnotu, je ten nadštandard, kde teda len okrem fitka poskytujeme práve tieto služby v poradenstve, v odbornej činnosti, v osobnom trénerstve. Okrem spomínanej činnosti vo fitness centre sa venuješ aj činnosti promotérskej, ako to aktuálne vyzerá z Mozolani Classic 4 a Mozolani Pro Classic. Tak ja sa nikdy nenudím. Teraz mám taký plán, že 25.11. otvoríme fitko a nevystupujem z naskočeného vlaku, ale budem sa venovať ďalšiemu projektu, pretože tých projektov máme niekoľko. Jednak sú to projekty komerčné, jednak sú to projekty športové. Takže hneď 25.11. sa rozbieha Fitbody. Nebudem teraz zavádzať všetkými tými podrobnosťami okolo tohto projektu, ale je to určené pre širokú verejnosť, pre ľudí, ktorí sú nespokojní so svojou postavou, chcú na sebe zapracovať. Takže začíname Fitbody a okrem iného samozrejme riešime aj veci spojené s Mozolani Pro Classic, pretože sa bude jednať o najväčšiu show v histórii slovenskej kulturistiky, aká tu kedy bola. A je v tom zainteresovaných viac partnerov, medzi tých hlavných partnerov, ktorí sa na tom spolu podieľajú aj vo forme organizácie, musím spomenúť Slovenskú asociáciu kulturistiky silového trojboja. Veľmi silné zastúpenie v rámci partnerskej pomoci nám poskytuje aj váš web Islab, ktorý oslovuje už teraz národné federácie členských krajín IFBB a pokúšame sa dostať na Slovensko top kvalitu v rámci amatérov. My nechceme, aby na súťaži sa prezentovalo 5 pretekárov v jednej kategórii, aby niekto sa potom chválil, že bol prvý z 5, ale chceme, aby tých pretekárov v jednotlivých kategóriách bolo čo najviac. Aby aj tí slovenskí kulturisti sa dokázali porovnať a konfrontovať s tou svetovou špičkou. Chceme, aby v každej kategórii bolo medzinárodné zastúpenie a dúfame, že to ocenia aj diváci, pretože tá účasť predbežne, ktorá sa momentálne uzatvára, nasvedčuje tomu, že sa bude jednať o šampionát, ktorý tu doposiaľ, aj čo sa týka pretekárskej účasti, nikdy nebol. Viem, alebo mám také informácie, že nebude to len športová, ale aj spoločenská udalosť. Súvisí to s 50. výročím organizovanej kulturistiky v Československu. Máš nejaké informácie aj z tohto súdka? Tak záujme aj Slovenskej asociácie kulturistiky, fitness a silového trojboja je, aby táto akcia dopadla úspešne, aby tí ľudia, ktorí za 50 rokov nejakým spôsobom mali čo povedať do vývoja tej kulturistiky, boli na tejto akcii a užili si to jednak ako diváci a jednak ako ocenení bývalí možno športovci a funkcionári. Kto z významných hostí bol už pozvaný na túto súťaž? Tak teraz by som nerad predbiehal, lebo pozvaní boli viacerí, tá účasť ešte nie je potvrdená, ale pamätníci určite si prídu na svoje a uvidia tu mená tých, ktorí v minulosti nosili medaile možno z majstrovstiev Európy a sveta. A ďalšie, v neposlednom rade aj tí, ktorí nejakým spôsobom formovali ten vývoj slovenskej kulturistiky. To bude skvelé. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím proste, nech sa darí. Ja verím, že nájdem si čas, priestor a budem na Slovensku, prídem toho 27. sa pozrieť do Žiliny, aby sme sa zúčastnili slavnostného otvorenia nového fitness centra. A opakujem, ja verím, že Mozolani Classic a Mozolani Pro Classic 2014 bude výnimočná udalosť, tak ako si povedal. A my budeme pri tom a budeme informovať našich návštevníkov o tomto priebehu a priebehu tejto akcie. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem aj ja. A iba môžem znova podotknúť, že všetky informácie, čo sa týka aktualít o Mozolani Pro Classic, môžete sledovať jednak na webe Islab, jednak na www.mozolani.com, kde teda priebežne doplňame každý deň nejaké reporty, informácie. A touto cestou chcem, aby ste boli stále v obraze a stále vedeli, čo sa deje. Ďakujem.